Vážení poslanci, milí občania, otváram 10. zasadnutie obecného zastupiteľstva. Počet prítomných poslancov je 9. Požiadala som poslancov o doplnenie bodu programu. Čiže dávam hlasovať o zrušenie programu, ktorý bol v pozvánkach a bol zverejnený na webovej stránke obce. Čiže ide o otvorenie kontrolu plnenia uznesenie rozpočtové opatrenie číslo 4, správa nezávislého auditora, správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, zápisy do kroniky, diskusie a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby tento program zasadnutia bol zrušený. Ďakujem. Navrhujem prijať nový program. Otvorenie kontrola plnenia uznesení, odpovede na dopyty obyvateľov a poslancov, rozpočtové opatrenie číslo 4, správa nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky a správa k ďalším požiadavkám zákonov a iných právnych predpisov k 31.12.2018, správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2018-19, zápisy do kroniky za rok 2018, schválenie. Doplňujeme bod číslo 8, zmluvu o poskytnutí dotácie podľa paragrafu 7 zákona číslo 583 z roku 2004 o rozpočtových pravidlách. Diskusia a záver. Dávam hlasovať, kto je za to, aby sme sa na dnešnom rokovaní riadili týmto programom. Ďakujem. Za overovateľov zápisnice navrhujem pani Hromkovičovú a pani Obernauerovú. Dávam hlasovať, kto je za to, aby tieto poslankyne pracovali ako overovateľky zápisnice. Ďakujem. Zápisnicu vyhotoví pani Martina Sikorová. Dovolím si vás oboznámiť s kontrolou plnenia uznesení. Kontrola plnenia uznesení bola vykonaná v dňoch 22.10. a 28.10. Uznesenie číslo 38, odpredaj pozemku Janovi a Martine Katerincovej splnené. Dňa 18.9. prišlo rozhodnutie o povolení vkladu do katastra nehnuteľnosti. Uznesenie číslo 46, ide o zriadenie vecného bremena v prospech Západoslovenskej distribučnej AS. Toto uznesenie je splnené. Kataster povolil vklad vecného bremena do katastra nehnuteľnosti rozhodnutím zo dňa 20., ktoré prišlo 28.10. Uznesenie číslo 82. Obecné zastupiteľstvo schválilo program rokovania obecného zastupiteľstva konaného 17.9. Uznesenie číslo 83. Obecné zastupiteľstvo schválilo overovateľov zápisnice. Uznesenie číslo 84. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie kontrolu uznesení. Uznesenie číslo 85. Obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu o výsledkoch kontrol. Uznesenie číslo 86. Obecné zastupiteľstvo schválilo plán odpadového hospodárstva na roky 2016 až 2020. Uznesenie číslo 87. Obecné zastupiteľstvo schválilo doplnenie člena do sociálnej komisie. Uznesenie číslo 88. Obecné zastupiteľstvo neschválilo odpredaj časti pozemku z majetku obce, parcela číslo 10883 Lukášovi Hušekovi bytom Sekule. Uznesenie číslo 89 je splnené. Obecné zastupiteľstvo schválilo predloženie žiadosti o dotácii v rámci schémy na podporu budovania infraštruktúry pre alternatívne palivá. Obec odoslala žiadosť elektronicky dňa 27.9. pod názvom Výstavba nabíjacej stanice pre elektromobily v obci Borský Svätý Jur. Z kontroly prijatých uznesení navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie kontrolu uznesení
s tým, že v evidencii nie sú žiadne nesplnené uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Teraz poprosím pani účtovničku obce, aby nás oboznámila so štvrtou zmenou rozpočtu. Časti bežného rozpočtu ide o položku dividendy, ktorá v rozpočte bola nula. Upravený rozpočet je 616 eur. Ďalej som si dovolila na požiadanie pani starostky zapracovať ešte ďalšiu zmenu do rozpočtu. A ide vlastne o poplatok, ktorý sa musí teraz zaplatiť na základe prijatého uznesenia, ktoré by ste teda dnes mali prijať, o poskytnutie finančných prostriedkov pre miestnu akčnú skupinu vo výške 11 eur. Takže v príjmovej časti navyšujem ešte položku nájom za pozemok. Sú tam vlastne príjmy za všetky nájmy, ktoré platia jednak chatári za pozemky, ktoré užívajú, teda za obecné pozemky, a ďalej je tam príjem z prenajmu pozemku v rekreačnej oblasti. Ide tam o navýšenie z 10 tisíc na 11 tisíc eur, čiže príjmy sa navyšujú o 616 eur. V bežných výdavkoch ide o zmeny na položke školenia. Pôvodne rozpočet bol 1200 eur, navyšujeme na 1800, ďalej položka všeobecné služby, kde bol rozpočet 8 tisíc, navrhujeme zvýšiť na 12 tisíc. Neviem teda, či nám k tomu čítať aj pokec, preberali sme to na finančnej komisii, pokiaľ teda chcete, čo tam vlastne všetko účtované, alebo sú tam také dosť rôznorodé veci, alebo vám to stačí takto. Tie služby. Či chcete vedieť, čo je doteraz na tej... Áno? Dobre. Takže na tej položke sú vlastne účtované kontroly bezpečnosti ihriska, pohrebné služby, ktoré teda obec bola povinná uhradiť za nášho občana, ktorého teda pozostali nemali na úhradu týchto pohrebných nákladov. Platia tam poplatky za činnosť stavebného úradu, ktoré nás zastrešuje teda mesto Senica. Ďalej mesto Senica vypracúva vlastne sociálne posudky pre našich občanov, ktorí teda potrebujú buď opatrovateľskú pomoc, alebo potrebujú umiestnenie. Znalecké posudky, verejné obstarávanie, prevádzkovanie webovej stránky, licencia prístupy na portál, spracovanie žiadosti o dotácie, rozpočet na atletickú dráhu, tlačiarenské služby, rozbor vody, stavebný dozor a aktualizácia programov. Ďalej ide o navýšenie položky členské príspevky z 1800 eur na 3150 eur, položka poistenie majetku z 1500 na 1800 eur. Tady sa vlastne jedná o položku 642.09, ktorú som teda spomínala. Na návrh teda pani starostky som si dovolila to ešte zapracovať do zmeny rozpočtu. Ide tam teda vlastne o sumu 1000 eur, ktorá by sa teda na základe vášho prijatého uznesenia mala poskytnúť miestnej akčnej skupine. Vlastne je to taká dotácia na ich prevádzku. Ďalej je to položka splácanie úrokov, tá sa vlastne ponižuje z 11 tisíc na 5 200. Na kapitole požiarna ochrana energie pôvodne boli v rozpočte 2 200, zvyšujeme na 2 500. Na kapitole cestná doprava prepravné 3 700 eur, pôvodne rozpočet upravený 2 700. Zdravotníctvo, energie, to znamená plyn a elektrina, pôvodný rozpočet 4 200, upravený 6 000. Energie na kapitole kultúrne služby, takisto plyn a elektrina.
Pôvodný rozpočet 9500, upravený 13 000. Na kapitole kultúrne služby ide o zakúpenie knihy do knižnice. Pôvodný rozpočet bol 400, upravujeme na 0. Na kapitole kultúrne služby interiérové vybavenie, pôvodný rozpočet 1000, upravujeme na 0. Na kapitole kultúrne služby na údržbe budov, pôvodný rozpočet 5000, upravujeme na 1000. Na kapitole kultúrne služby na položke služby pôvodný rozpočet bol 4930, upravujeme na 1730. Vysielacie služby, patrí tam teda oprava vlastne miestneho rozhlasu. Pôvodný rozpočet bol 1500, upravujeme na 2000. A na požiadanie vlastne na finančnej komisii bol futbalový klub, ktorý požiadal o navýšenie transferu pre futbalistov. Pôvodne bolo v rozpočte 8250, navrhujeme na 11540. Čiže celkové výdavky sa navyšujú o 1150 eur. Čo sa týka kapitolového rozpočtu, bola položka 713004, čo znamená nákup alebo teda platba za územný plán, nakoľko v tomto roku táto platba sa nezrealizuje, prípadne teda iba je čiastka, tak navrhujeme z pôvodne schváleného rozpočtu 12 000 úpravu na 7 000. Ďalej je to nákup zabezpečovacieho zariadenia na obecný úrad, pôvodne bol v rozpočte 0, upravujeme na 800 eur. Nákup prevádzkových prístrojov, to znamená zakúpenie ústredňa alebo teda zosilovača na prevádzkovanie rozhlasu na osadu Tomky. Po úprave rozpočtu bolo rozpočtované 2462 eur. A navyšuje sa na 4762 eur. A ďalej je to nákup prevádzkových prístrojov, to znamená kamera na multifunkčné ihrisko, pôvodne bolo v rozpočte 0, upravujeme na 1900 eur. Teda celková suma vlastne obratov je 5000 eur na kapitálových výdavkoch. Má niekto ešte teda nejaké otázky? Áno. Zálohové platby navyše. Podľa vyúčtovania, to máš takisto aj v domácnosti, keď ti príde vyúčtovanie, nezvyšila sa spotreba. Keď ti príde vyúčtovanie v januári a máš tam nejaký nedoplatek 200 eur, tak oni ti rádovo od toho navyšia tie mesačné platby a už to potom v tom roku naskáče. No. Ale to bol členský, a toto je taká výnimočná dotácia, ktorú... Áno. Členský, to je členský povinný príspevok. To není prevádzka. Tak. No. My sme minulý týždeň vo štvrtok ako finančná komisia zasadli, prebrali sme tieto otázky, boli nám vysvetlené jednotlivé položky, požadovali sme potom aj trošku podrobnejšie zasielanie týchto výstupov aj v Exceli, aby sme to vedeli dopočítať a nemuseli nejak dodatočne ručne robiť, takže
V tomto je pani Učovička uzrozumená. Finančná komisia navrhuje schváliť na štvrtú návrhu zmeny rozpočtu. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo berie na schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom je správa nezávislého auditora. Materiál bol poslancom doručený s pozvánkou, čiže so správou sa oboznámili. Ja vás oboznámim iba so záverečným konštatovaním auditorky. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných pre Slovenskú republiku pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatujeme, že obec Borský Svätý Jur konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Dovolím si navrhnúť uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu nezávislého auditora z auditu konsolidovanej účtovnej závierky a správa k ďalším požiadavkám zákonov a iných právnych predpisov k 31.12.2018. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďalším bodom nášho programu je správa o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch a podmienkach v školskom roku 2018 a 2019. Riaditeľka základnej školy s materskou školou predložila obecnému zastupiteľstvu túto správu, ktorá obsahuje identifikačné údaje školy, informácie o vedúcich zamestnancoch školy, o rade školy, o poradných orgánoch. Sú tu údaje o počte žiakov, je tu zhrnutá kvalifikácia, klasifikácia prospechu, dochádzka, sú tu informácie o zamestnancoch, prehľad výsledkov súťaží a olympiád, aktivity a prezentácia školy na verejnosti, voľnočasové aktivity, financovanie školy v školskom roku 2018 a ďalej je tu informácia, že správa bola prerokovaná v pedagogickej rade dňa 8.10. a na rade školy dňa 16.10. Dovolím si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Borskom Svätom Jure berie na vedomie správu o výchovno-vzdelávacej činnosti školy, jej výsledkoch od podmienkach v školskom roku 2018 a 2019. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Zápisy do obecnej kroniky schvaľuje obecné zastupiteľstvo a takisto schvaľuje odmenu kronikárke za ročné zápisy. Doteraz obecné zastupiteľstvo schvaľovalo 200 eur ročne. V zákone Slovenskej národnej rady číslo 369 o obecnom zriadení, ktorý bol prijatý 6. septembra 1990, sa po úpravách v paragrafe 4 odstavec 3 písmeno S uvádza, že každá obec Slovenskej republiky je povinná viesť obecnú kroniku v štátnom jazyku, prípadne aj v jazyku národnostnej menšiny. Obecný kronikár zachytáva všetky dôležité udalosti počas kalendárneho roka v jednom komplexnom kronikárskom ročnom zázname.
vo vzťahu k obci je úradnou osobou, nakoľko jeho pôsobenie je podmienené schválením obecného zastupiteľstva. Obecný kronikár má ku konečnej úprave záznamov pristupovať najskôr po 31. decembri, pretože počas roka sa situácia v okruhu spracovávanej témy môže stále vyvíjať a meniť. Okrem toho pre objektívne spracovanie zhromaždených materiálov, poznámok a konceptov potrebuje kronikár dostatočný časový odstup, aby mal dosť času pretaviť pôvodný koncept ročného záznamu do finálnej podoby. Ochranu osobných údajov upravuje mnoho právnych noriem. Najdôležitejšie miesto má ale Ústava Slovenskej republiky, trestný zákon, všeobecné nariadenie Európskej únie o ochrane osobných údajov a zákon číslo 18 z roku 2018 o ochrane osobných údajov. Od mája 2018 platí v celej Európskej únii, teda aj na Slovensku, tzv. GDPR, to je nariadenie Európskeho parlamentu a Rady EÚ z 27. apríla 2016 o ochrane fyzických osôb pri spracovaní osobných údajov a o voľnom pohybe takýchto údajov. GDPR má prednosť pred slovenskými zákonmi. Na spracovanie osobných údajov v rámci kroník sa nevyžaduje súhlas fyzickej osoby, ktorej sa údaje týkajú. Teraz odovzdávam slovo kronikárke obce. Ja chcem na úvod len informovať, že zápisom roku 2017 sa uzatvoril druhý zväzok obecnej kroniky. Druhý zväzok obsahuje 802 strán. Zapísané roky sú tu 1992 až 2017, čiže 25 rokov. Zostalo tam 13 voľných strán. Zdalo sa mi nezmysel teda pokračovať rokom 2018 do tejto kroniky, tak je tam označené, teda poznačené, že sú tam voľné strany 788 až 800. Po schválení bude zápis do kroniky roku 2018 obsahovať 24 zápisov, a to novoročný basketbalový turnaj, slávnostné odovzdanie zrekonštruovaného domova sociálnych služieb obci, beh Jurským parkom, významné životné jubilá nášho dôstojného farára Mariana Vojtka, výsledky volieb starostu obca a poslancov obecného zastupiteľstva, komisie pri obecnom zastupiteľstve, ústenie pamiatky padlých vo svetových vojnách, futbalisti roka, kultúrno-spoločenské dianie v obci, rekonštrukcia kaplnky svätého Jána Nepomuckého, dobrovoľný hasičský zbor, miestny spolok Slovenského červeného kríža, futbalový klub, výsledné tabulky futbalového klubu, atletický klub, stolnotenisový klub, jednota dôchodcov Slovenska, detský folklórny súbor Juránek, základná škola s materskou školou, narodenia, úmrtia, sobáše, stavebné povolenia, kolaudačné rozhodnutia zo života v obci. Budem stručná vzhľadom teda k tomu, že tie materiály sú dosť obsiahle. Novoročný basketbalový turnaj, budú tu informácie, kedy sa konal, kto bol organizátorom, koľko družstiev, slávnostné odovzdanie zrekonštruovaného domova sociálnych služieb, konalo sa 19.6. za prítomnosti župana Jozefa Biskupiča. Bude tu zaznamenaný, ako prebiehala celá táto slávnosť. Beh Jurským parkom, 7. ročník, konal sa 14.7.2018, 301 bežcov, z toho detskej kategórii 157 a v kategórii dospelých 144. Domácich pretekárov bolo 49, budú tu výsledky domácich pretekárov, akých kategóriách, kto na ktorom mieste sa umiestnil, výsledky hlavného preteku a najlepší Jura, najlepšia Juránka. Významné životné jubilá dôstojného pána farára. 9.10. oslavil pán farár 50. narodeniny a zároveň aj vysviacka 25. výročie kňazskej vysviacky. Výsledky volieb konali sa vlastne voľby 10. novembra. Koľko bolo voličov, ako bola úspešnosť, ako bola účasť a vlastne kto bol zvolený za starostu a poslancov. Komisie pri obecnom zastupiteľstvu budú tu zaznamenané všetky komisie, predseda, kto je jednotlivých komisií a všetci členovia komisií.
Uctenie pamiatky padlých konalo sa 11.11. Tento deň to pripadlo na nedeľu, preto to bolo spojené so slávením svätej omše a po teda ukončení týchto ukončení svätej omše sa skupinka občanov zišli pri pomníku padlých, kde si uctili pamiatku zosnulých v obidvoch svetových vojnách. Najlepší futbalisti roka konalo sa 17.11. Bolo spojené toto vyhlasovanie aj s hodovou zábavou. A budú tu vlastne zaznamenaní jednotliví víťazi jednotlivých kategórií. Kultúrno-spoločenské dianie v obci. Ja som to po minulé roky každú, alebo teda väčšinou týchto kultúrno-spoločenských akcií rozpisovala zvlášť. Teraz som sa to rozhodla do jedného zápisu s tým, že teda bude tu chronologicky zapísané všetky kultúrne akcie, ktoré prebiehali v obci, kto bol organizátor a proste bližšie. Napríklad trojkráľový stolnozenisový turnaj, novoročný basketbalový turnaj, polovnícky ples, maškárny ples dospelých, detský maškárny ples, chodenie fašiangárov, dôchodcovia organizovali fašiangovú zábavu, vyhodnotenie záhoradského detského bežického pohára, volejbalový turnaj, čitateľská noc, veľkonočné dielne, hodová zábava, svetojurská zabíjačka, krojové slávnosti, deň matiek, MDD, svetojanské ohne, mikroregión Šaštínsko, súťaž o varení guláša, jurská Károvica, mesiac úcty k starším, hodová zábava, divadelné predstavenie, bol raz jeden král, vianočné trhy. Kaplnka svätého Jana Nepomuckého. Táto rekonštrukcia kaplnky prebehla v rokoch 2014 až 2017. Nedopatrním som vlastne túto rekonštrukciu do roku 2017 nezahrnula, preto si dovolujem tento zápis vykonať v roku 2018. Bude tu vlastne zaznamenaný, aký bol priebeh a čo všetko sa vlastne na tejto kaplnke opravilo. Dobrovoľný hasičský zbor, bohatá činnosť, skrátke len zúčastnili sa rôznych schôdzí, školení, cvičení, účasť na spoločenských kultúrnych akciách, zabezpečovanie športových akcií, organizácia dopravy. Dobrovoľný hasičský zbor mal 31.12. 33 členov, miestny spolok Slovenského Červeného kríža. Zúčastňovali sa teda pravidelných odberov krvi na hematologicko-transfúznom oddelení v Skalici, účasť na športových akciách organizovaných obcov. Spolok má k 31.12. 120 členov, z toho 7 detí. Dobrovoľní dárci krvi spolu získali 62 bronzových plakiet, 27 strieborných, 19 zlatých, 2 diamantové a jednu plaketu doktora Kňazovického za 100 odberov krvi. Spolok má 45 pravidelných darcov krvi. Futbalový klub, takisto činnosť bohatá, venovali sa zimnej príprave, brigády vykonali v areáli štadióna, organizátorom hodovej zábavy, účasť na kultúrnych a športových podujatiach organizovaných obcov, napríklad MDD alebo Gulaš Party, vianočné trhy. Potom tu budú výsledky jarnej, jesennej časti, na akom mieste v tabulke sa umiestnili. Atletický klub, športovci, vlastne najlepší, alebo kto reprezentoval obec teda v rámci tohto atletického klubu, umiestnenia, rozvoj detskej atletiky pod vedením pani Uhrovej. Stolnotenisový klub, výsledky vlastne tu budú, hrajú 5. ligu majstrovstva okresu Senica. Kto je vlastne členom tohto klubu, úspešnosť hráčov. Jednota dôchodcov Slovenska z činnosti svetojovskú zabíjačku organizovali, zúčastnili sa rehabilitačno-rekreačných pobytov športových hier v okresu Senica, rekreačného pobytu Piešťanoch, autobusové zájazdy, návšteva dlhodobo chorých, umstili si pamiatku vo padlých po svetových vojnách, organizovanie vianočných trhov, silvestrovské posedenie, pravidelné cvičenie, detský folklórny súbor Juránek. Zuzka mi poskytla vlastne prehľad vystúpení, ktoré absolvovali v roku 2018.
boli organizátormi 9 proste podujatí, ako boli napríklad detský maškárny ples, čitateľská noc, veľkonočné dielne, stavanie mája, krojové slávnosti, svetojanské ohne, jurská károvica, šarkariáda, divadelné predstavenie. Základná škola s materskou školou, budú tu údaje o vedení školy, teda kto je riaditeľ, zástupca, ďalej učitelia, poradné orgány, údaje o počte žiakov, klasifikácia prospechu žiakov, dochádzka a financovanie školy, teda aké sú zdroje financovania, prenesené a originálne kompetencie. Potom je to štatistika narodenia a úmrtia sobáše. V roku 2018 sa narodilo 15 detí, 6 dievčat, 9 chlapcov. Najviac detí sa narodilo v decembri, a to 4 deti. Úmrtia v roku 2018 zomrelo 17 osôb, 7 mužov a 10 žien. Budú tu údaje najmladší zosnulí, najstarší zosnulí, priemerný vek úmrtia mužov 68 rokov, priemerný vek úmrtia žen 74 rokov. Ďalej sobáše v roku 2018 bolo 7 sobášov, budú tu mená priezviska sobášiac sobášených. Najmladší ženich, najmladšia nevesta, najstarší ženich, najstaršia nevesta. Stavebné povolenia. Komu boli vydané, na čo boli vydané stavebné povolenia, bolo ich 15, kolaudačné rozhodnutia 10, povolenie na odstranenie stavby 2, rozhodnutie o umiestnení stavby 1, rozhodnutie o predĺžení platnosti rozhodnutia a umiestnení líniovej stavby 1, povolenie zmeny stavby pred dokončením 2, zmena lehoty dokončenia stavby 2, rozhodnutie o priestupku 1 a rozhodnutie o prerušení konania kolaudácie 1. Zo života obce budú tu základné informácie, čo sa vlastne v obci dialo, teda aké nenávratné finančné prostriedky obec získala, ďalšia činnosť obecného úradu, ktoré nejaké budovania z vlastných zdrojov, vykonané rôzne opravy, výmeny spotrebičov a podobne a poskytovanie sociálnej starostlivosti podľa zákona 448 2018 zákona o sociálnych službách. Dovolujem si navrhnúť prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Bordskom Svätom Jure schvaľuje zápisy do kroniky za rok 2018 a schvaľuje odmenu kronikárke vo výške 200 eur ročne. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Dneska v maili som vám predložila zmluvu o poskytovaní dotácie podľa paragrafu 9 odstavec 2 zákona 583 o rozpočtových pravidlách. A zmluvnými stranami je 20 obcí,
ktoré sú členmi Združenia MAS Záhorie. Toto združenie na základe podanej žiadosti o schválenie stratégie miestneho rozvoja a udelenie štatútu miestnej akčnej skupiny v rámci výzvy číslo 2 vyhlásenej pôdohospodárskou platobnou agentúrou získalo štatút miestnej akčnej skupiny a získalo nenávratný finančný príspevok na financovanie prevádzkových výdavkov združenia. Medzi oprávnené prevádzkové výdavky združenia patria mzdy zamestnancov, prenájom kancelárie, cestovné náhrady, odmeny odborným hodnotiteľom, technické vybavenie, nábytok a podobne. Nenávratný finančný príspevok je poskytovaný formou refundácie. Výdavok je potrebné najprv uhradiť z vlastných zdrojov združenia a až potom môže byť podaná žiadosť o platbu. Z dôvodu zdlhavého procesu spracovania a preplatenia jednotlivých žiadostí o platbu združenie nedisponuje finančnými prostriedkami v potrebnej výške na prevádzkové výdavky. Na základe uznesenia valného zhromaždenia združenia zmluvné strany poskytujú finančné prostriedky formou dotácie nasledovne. Je to tak, ako som vás informovala, malé obce 500 eur, obce na 1000 obyvateľov 1000 eur. Finančné prostriedky poskytnuté zmluvnými stranami budú po ich refundácii a po stabilizovaní finančnej situácie združenia vrátené späť jednotlivým zmluvným stranám, a to v rovnakej výške, v akej boli poskytnuté, na číslo účtu uvedené v tejto zmluve. Čiže na konci bude uvedené aj číslo účtu. Čiže toľko z tých základných ustanovení tejto zmluvy. Navrhujem prijať uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie podľa paragrafu 7 odstavec 2 zákona 583 z roku 2004 na financovanie prevádzkových nákladov občianskeho združenia MAS Záhorie v sume 1000 eur. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Z Trnavského samosprávneho kraja nám prišiel mail, ako už minimálne 6-krát. Vážený príjimateľ, ako kontrolný subjekt implementujúci váš schválený projekt s názvom Zlepšenie technického vybavenia odborných učení a školskej knižnice v základnej škole v obci Borský Svätý Jur, si vás dovolujeme informovať o nedodržaní lehoty na výkon druhej ex-ante kontroly na zákazku s názvom Borský Svätý Jur Zlepšenie technického vybavenia základnej školy s materskou školou zo strany sprostredkovateľského orgánu pre IROP Trnavského samosprávneho kraja. Nový predpokladaný termín na vydanie návrhu správy je stanovený na 29.11.2019. Pri nedodržaní predpokladaného nového termínu zo strany SORO budete opakovane informovaní a zo strany sprostredkovateľského orgánu bude opäť stanovený nový termín na vydanie návrhu správy. Na základe telefonického rozhovoru sme zistili, že ešte dve kontroly sú pred nami. Nevedia slúbiť presný dátum, prednosť majú žiadosti o platbu, vyjadrujú sa, že aj oni majú kontroly a audity. 22. septembra bola v kultúrnom dome prednáška prvej pomoci. A 25.9. bolo zasadnutie kultúrnej komisie. 26.9. sme mali kontrolu z regionálneho úradu verejného zdravotníctva v Kempe na podnet pána Šelca. 30.9. mali sme poistnú udalosť, poškodenie skla na okne spôsobené pri kosení verejného priestranstva. A 39.19 o 17. hodine bolo stretnutie spoločenských organizácií k poskytovaniu dotácií. 6.10. sme poprvýkrát poriadali pod názvom Juránska Peťka chodecké preteky spojené so slávnostným vyhodnotením. Na budúci rok sa budú chodecké preteky konať 24. mája. V dňoch 7. až 9. októbra bolo pracovné stretnutie primátorov miest a starostov obci spojené s odborným seminárom organizované RVC Senica.
10. októbra sme zverejnili výberové konanie na funkciu riaditeľa základnej školy s materskou školou v Borskom Svätom Jure. 16.10. obecný úrad urobil posedenie seniorom v rámci október mesiac úcty k starším. 18.10. jednota dôchodcov Slovenska v našej obci zorganizovala posedenie s harmonikou v pivnici v Prošankách. 19.10. v sobotu o 10. hodine okresok Kúty zorganizoval taktické cvičenie hasičov v Sekuliach na Ošrite. 23.10. o 18.30 zasadala finančno-rozpočtová komisia k 4. zmene rozpočtu. 27.10. obecný hasičský zbor mal výjazd k likvidácii požiaru na Pesermline, kde horel balík slamy. Na základe zákona o verejnom obstarávaní sme robili verejné obstarávanie do dodávku plynu. Tu máme 4 odberné miesta na dodávku elektrickej energie, kde máme 23 odberných miest a na dodávku strávnych lístkov. Plyn a elektrinu nám bude dodávať spoločnosť Energia 2, strávne lístky na základe komisionárskej zmluvy spoločnosť Ticket Service. 28.10. o 10. hodiny v Senici bol klub starostov, kde sme prerokovávali závery zo zasadnutia Rady z MOS a Rady Zem o Záhorie. A pripomínam spoločenským organizáciám termín predkladania dotácií z rozpočtu obce na ďalší rok. Dali tieto dotácie v čo najkračom termíne. Áno, ďakujem. Toľko z informácií, týmto otváram diskusiu. Dobrý večer. Ja tu mám toho trošku viac na dnes. Ja by som v prvom rade poprosila pani kontrolórka na minulom zastupiteľstve, slúbila, že dodá do dnešného zastupiteľstva kontrolu PHM. Takže dodržali sme alebo nedodržali? Ale mohli ste nám ju poslať, alebo čo teraz, čo? Ja, my sme si ju chceli prečítať napríklad. To je dobré. Z minula ešte môj dopyt, výpočet príjmov a výdavkov na KEM. Máme pripravené? A kedy sa s tým môžem oboznámiť? Dobre, ďakujem. Ďalej, počula som, že ste dostali na obecný úrad nejakú sťažnosť ohľadom znečisťovania náhrobných miest. Bolo to adresované starostovi a poslancom, prečo sme túto sťažnosť nedostali do dnešného dňa vlastne. Neboli sme s ňou oboznámení. Samostatne, aj keď tam je napísané, že poslancom? Tak ako k nahliadnutiu. A ako sme to vyriešili, to znečisťovanie náhrobných miest? Je to v súčasnosti riešenie, požiadali sme kamenárskú službu o stávisko a pán sa vyjadri, išlo o sťažnosti na pani Maxianovej a bude teda
Tu ide o to, že to boli sťažnosti viacerých ľudí a že sa to deje pravidelne. A nerobí to jedna kamenárska firma, robia to tam skoro všetci, čo tam chodia z tých kamenárskych firiem. Ešte dokonca sú niektorí aj drzí a arogantní voči našim ľuďom, takže toto by som poprosila poriešiť. Môj nápad a návrh je taký, že by sme niekde zriadili na cintoríne stoisko, kde budú túto maltu, betón miešať a nebudú sa približovať k ostatným hrobom. Ako nech si to tam vozia nejakým spôsobom, ale toto, že to dáme iba vyhlásiť, to nie je riešenie podľa mňa. Či sa vieme takýmto spôsobom dohodnúť, že niekde určíme stoisko a tam to nech rešpektuje každá kamenárska firma, ktorá príde na cintorín. Toto je najväčší problém. Jasné, tam, tak určite, zo stoiska musí byť nejaká cesta, vieš, širšia, samozrejme, nie medzi hroby. No, ale aby sa dostali tým domom, ktoré vlastne oni opravili. Alebo 2-3 miesta na cintoríne, kde sa to bude robiť, nejaké plochy, ktoré si následne vyčistia, keď budú odchádzať, to je... Určite je to väčšie, ale skôr toto mi prípada lepšie riešenie, len to vyhlásiť. Ďalej som sa chcela opýtať. Dávnejšie na zastupiteľstve som sa pýtala na vrtáky za 900 eur. Chcem sa opýtať, na čo sme ich použili? Keď sme ich kupovali, že na čo sme ich použili? A kde sme ich použili, sa chcem opýtať? Použili sme ich, keď sme osadzali stĺp, ten je to veľký betónový stĺp na ihrisku. Keď osadzame stĺpy na značky, ktoré sú vybavené mandrami a tanky. A to je ručný alebo nejaký strojový vrták? To boli dva alebo tri, myslím. Dva. A to je ručný alebo strojový? Strojový. Strojový? Strojový. A máme na to stroj? Teraz, jak sa to robilo, lebo vrtáky máme a stroj som nezaregistroval, že by bol kúpený. Tak by ma zaujímalo, jak s tým robíme. Máme na to stroj? Stroj? A jak sme s tým robili? Ale že jak sme s tým teda robili, keď nemáme na to stroj? Čak, ale sme vám povedali, že čo s tým kde robili. A kde tie vrtáky teraz sú? Tu sú sklad, všetok vrtáky je tu. By som si zistila rada ten stroj, že kto ten stroj má a kto s tým pracoval. Ďalej firma Grant Expert, tu sme sa rozprávali o tých výzvach. Platíme si mesačne? To ročne? A dali sme im aj nejaké projekty, ktoré nám majú zisťovať, alebo... Ale či my sme im dali svoje, lebo niektoré tak fungujú, že dáme svoje, s ktorými sme nevyhrali, aby nám na to hľadali výzvy. Tak sme to neurobili? Ešte sme ich neoslovili? To by bolo dobre, lebo aby vedeli konkrétne, čo potrebujeme. Keď máme nejaké projekty, ktorými sme nevyhrali, napríklad aj kompost. A kompostery napríklad sme nevyhrali, že by sme im to dali, aby nám to zisťovali. Tak oni to budú zisťovať, oni to tam majú. Tak ako dopadol projekt Zelené obce? Čiže čo? Prosím, aby to skracoval, aby nám povedal, ktoré veľmi, kde sú pozemné. My sme udali na miesta, kde by sme si mysleli, že by sme mohli tieto veľmi tak, že sú to obecné pozemky a
Ale či sme ten projekt aspoň vyhrali, či nás vybrali, my sme ho podali. To koľko sa spracovalo? Ďalej tu mám podnet od Katky Trojakovej. Mamu má vozíčkárku a má tam zlý prístup. Jej mama sa nevie dostať s vozíkom na cestu. Či vieme v tomto smere nejako pomôcť? Je to obecná cesta? Či sa to dá nejakým spôsobom vyrovnať, ten terén? Niekedy, že aj záchranka má problém sa tam dostať? Spevniť nejak, aby sa dalo proste aj s vozíkom tady. Aj stojí voda, ale aj záchranka sa tam má problém niekedy dostať, že? Čo sme zistili pri kontrole multifunkčného ihriska? Boli ste tam pozrieť? A môžem sa tam ísť ja pozrieť so stavebným dozorom, ktorý to mal na starosti, napríklad? Mne tu prípadá nedorobené, mne tam okolo chýba násyp zeminy, sú tam vonku betónové rúry, jak nedokončené mi to prípadá. Chcela by som od neho počuť, či sa takto odovzdáva ihrisko. To by sa dalo nejak sprostredkovať stretnutie, alebo mi dáte číslo, že by som mu zavolala? Dá sa? Dobre, ďakujem. A potom tu mám ďalší podnet od ľudí, čo bývajú pri výjazde na Šaštín. Po pravej strane sú obrovské tuje, ktoré asi by bolo treba vyrezať. Parkuje tam na jednom mostíku dodávka a tí ostatní pod nimi nemajú šancu bezpečne vycúvať na hlavnú cestu a je to tam veľmi nebezpečný úsek. Čiže toto by som potrebovala urgentnejšie. Neviem, ten druhý, tretí mostík asi od vrchu, keď sa ide zo Šaštína, to je po ľavej strane, tam sú niekde tuje veľké, alebo stromy proste, tie by bolo treba vyrezať. A tam parkuje vraj non-stop dodávka a tí pod nimi nemajú šancu z tých svojich mostíkov vyjsť bezpečne na hlavnú cestu. A už sa tam stalo pár nehôd. Potom, či sme poslali pánovi Čechankovi list, čo sa týka pozemku pri škole. Tam by sme si tiež mohli zažiadať o nejaký projekt na revitalizáciu tohto pozemku. To sme sa rozprávali. Tak bavili sme sa o tom. No, že ste to spomenuli, áno, ale že obec bude. No, či sme poslali pánovi Čechankovi, li sme poslali a pošleme ho? Súhlasíte s tým? Či by sme ten pozemok využili nejako, alebo ho necháme takto oplotený a nevyužitý? My sme sa o tom rozprávali. Je to obecný pozemok a je tam zbytočne iba tak. Dobre, ale to je o to, čo má odstrániť oplotenie, tak, že to je, bavili sme sa o to minule, že postupne, aby si to stratávali a umožnili obci tam urobiť nejaký zámer. A za malovanie kultúrneho domu sa chcem opýtať. Ja som sa dávnejšie pýtala na, neviem, či na zastupiteľstve alebo po zastupiteľstve to bolo, že či máme kúpenú farbu na kultúrny dom, povedali ste, že áno. A teraz sa kultúrny dom nemaluje, tak sa chcem opýtať, či sa farba neznehodnotí. Na malovanie kultúrneho domu nemáme farbu. Nemáme? Pri Dome smutku, keď sme sa rozprávali o Dome smutku a ja, že už je na to všetko kúpená farba, vyže áno.
Lebo vtedy sme sa rozprávali, že sa pôjde malovať kultúrny dom. Áno, mali sme ten záver. Ale povedali ste, že farba je kúpená. Ešte poprosím, ako vyzeráme s tým VZN-kom o parkovaní. Či sa pán právnik ozval? Mne povedal, že na tom bude pracovať? On bol do 20. bude hovať, že už bude odcestovaný u 10. Takže ešte som neposielal. Jedine, čo poslal, som oslovila a prepošle nám nejaké veci, čo poslal. Čiže to už bude na tom, aby obecné zastupiteľstvo spravilo Čiže o tom parkovaní niečo, áno? Dobre. Zatiaľ ďakujem. Požičam, ale som bez ľudí.
Takto, pozeral som si rokovací poriadok obecného zastupiteľstva. Tu v paragrafe 16 organizačno-technické zabezpečenie rokovania obecného zastupiteľstva je. Po číslo 1 z rokovania obecného zastupiteľstva sa spíše zápisnica, ktorá obsahuje záznam o tom, kto vedol rokovanie, zoznam prítomných poslancov, zoznam neprítomných poslancov, uviesť dôvod neprítomnosti, schválený obsah programu rokovania a prijaté uznesenia. Zápisnicu z rokovania podpisuje starosta, zapisovateľ a určený overovateľa do 7 dní od posledného zasadnutia obecného zastupiteľstva. A od tejto doby sa aj s prílohami zverejne na internetovej stránke obce. Určený zapisovateľ spracuje zápisnicu do 3 dní od konania posledného zasadnutia a záznam z pracovnej porady poslancov obecného zastupiteľstva. Poprosím, aby sme tento paragraf a tento bod dodržovali. Neexistuje, aby sa nám dostávali zápisy z obecného zastupiteľstva z dňoch 31.8. 5.8. Poprosím, dodržia túto lehotu. Lebo naozaj po tých dvoch mesiacoch si nikto nepamätá, čo tam bolo. Ďakujem. A
Ďakujem. Ja som sa chcela spýtať, možno je tomu už mesiac a možno aj troška viacej. Boli sme upozornení na odstranenie knižnej budky pri hore pri fontáne. Ja som teda sa dotazovala, že čo je s knižnou budkou. Bola mi teda doručená odpoveď, že bol tam vandalizmus a že knižná budka sa odstranila. Neviem, kde teda sa teraz asi nachádza v kultúrnom dome. Dobre, bude sa s tým niečo robiť, alebo je to zase teda na nás, že sa my k tomu musíme nejak vyjadriť, alebo je v akom mieste, ale neviem teda o tej knižnej budke nič. Dobre, a ešte som sa teda chcela spýtať, už sme sa o tom bavili, čo sa týka vianočných trhov, či by ich bolo možné teda presunúť sem ku kultúrnemu domu, nakoľko teda, i keď si teda deklarovala, že bude už toaleta spustená a pravdepodobne možno aj niečo vnútri, tak je to stále stavenisko. Myslím si, že by nebolo na škodu, keby sa spravilo vianočné trhy tu pri kultúrnom dome, kde teda je aj zázemie toaliet, aj ostatných vecí. Myslím si, že by to bolo asi lepšie tento rok spraviť to. Čiže a aký je dôvod na to, že sa to nemôže spraviť tu tento rok? Ja si nemyslím, že v kultúrnom dome priamo, ako kultúrny dom nie. Ja myslím, ten priestor pred kultúrnym domom, tá travnatá plocha, mohli by byť stanky dookola, lebo myslím si, že tam je na to dostatočný priestor. Akurát toalety by boli sprístupnené, takisto aj voda by pre všetkých ostatných mohla byť tuto pre stankárov v kuchyni, takže ja si myslím, že by to bolo celkom fajn. No, ja netvrdím, že sa nemôžu robiť akcie tam, len mi to prípada teraz naozaj, je to stavenisko, nebude to hotové vôbec a tento rok, ako keď sa občanom môžeme spraviť po tom anketu, hej, keď sa občanom bude páčiť usporiadanie vianočných trhov tu alebo tam, ako je to samozrejme na nás, ja netvrdím, že to musíme robiť a priori stále tu, ale myslím si, že by to bolo vhodnejšie nerobiť na stavenisku, ale urobiť to tu. No len do vianočných trhov a do zastupiteľstva máme vlastne už len necelých 48 dní. Vianočné trhy sú 7. decembra, tak si myslím, že by sme sa mohli dohodnúť, že ako to urobiť. Pri hasiči. Chodí tam Mikuláš, sú tam deti, ja si myslím, že je to bez... Tak tu sa pred kultúrakom robí mnoho akcií, bývajú tu kultúrne akcie, bývajú tu kolotoče. Hej, ja hovorím. Ďakujeme. Tak obec tu robí mnoho vecí, gulaš party sa tu robí, mododo sa tu robí, čiže to... Yeah.
skolaudované to nebude. Od 90. koľkáho? Ďakujem pekne, no. 25 rokov. 20. Tak ja si myslím, že vonku je dosť svetlo, ako zabezpečí sa svetlo a aj tá trávnatá plocha je na to ako stvorená. Ja si myslím, že vyskúšať. Čo sa týka osvetlenia, tam není problém, či je to tu alebo tam. Tu len vtedy sme mali ten prvý rok, sme tu mali trhovníkov takých, kde sme mali ovocie, mäsové výrobky a preto to bolo tuto v kultúráku. Keď teraz ponúkame kvetinové nejaké aranžmány, áno, voskové práce, je tam, predávajú sa tam cigánske pečienky, čiže je tam aj svrať z tých výparov, tak preto to býva lepšie, keď je to vonku. Dobre, Viki. Dobre, ja sa chcem spýtať,
liturgické okienko a tam vysvetľuje všetky tí liturgické tí veci a princípy, čo je, ak sa naposledy bolo nejaké primácie, také. A v podstate už na najbližšom pohrebe už tam môže byť dlhšia. Už to má. Ale na tento nemyslím, na tom plesnici. Technicky to je možné, technicky to možné, je to schválené biskupským úradom, takže teoreticky už tam môže byť pomočná počas pohľadu. Takže my sme splnili všetky povinky a teraz nie na naťah pán Farad. Či v tom okienku povedal, či tam bude stupiť, ale nebude. Áno, vy Faradovi hlavne do huby, nech krstí zeci, zeciny, tady. Takých pobožných ľudí, jak my sme celá rodina. Dekan nám pokrstil vnúčka do Prčíc, v Sérii. Znáte, ako to povedal, že poď sa nestiažujeme na... Výborný, výborný, tu máme za človeka. Mám preverilo, že ako to vyzerá s tými elektrárňami, tá rozvodná sieť. Ale je to ešte nejaké podľa do diskusie? Nech sa páči, pán Mal.
posledná informácia je, že my si môžeme dať územný plán urobiť aj bez toho, aby tam bola zanesená kanalizácia. Na kanalizáciu bude Európska únia pravdepodobne robiť nejaké projekty, ale na kompletnú. Na kompletnú. Momentálne sa robia projekty na pitnú vodu, ešte pre nejakých 500 obcí niekde tam na východe, ale hneď potom už sa má robiť kanalizácia pre obce, že to je oveľa väčší problém ako tá pitná voda. Ale územný plán obce už je urobený tak, že do pol roka už by mohol byť aktuálny. Napísané hrnček s podtlačou 411 eur, Fotex, SRO.
Pozrel som si, je to zrače z Bratislavy firma, ktorá dáva nejaké one, čo to je, a nie je tam tomu žiadna faktúra. Nedá sa to ani pozrieť, k tým faktúram ešte dojdem. To mi vie k tomu, čo povedať. Toto schválilo 411 eur. Lebo keď som sa vás pýtala, kedy bude, vy ste mi povedala, že to bolo. A kto bol pri okolaní,
poslanci by o tom, lebo vy ste schvaľovali ten rozpočet na tie peniaze. Vy rozhodujete o tom majetku. Ja som sa pýtala, ale to bolo potom, ja potom neviem, keby sa bolo. No lebo tá firma do roku 2018 neexistovala. No existovala, ale nula zistiť, hej, pomaly. Tu vám poviem tak, že nejaké drobnosti tam mali, ale keď vám to zrazu v 2018, keď začnete brať zákazky, neviem akým zázrakom, je tam nejaká Mária Neliková, 94. ročník, 25-ročná dievča, neviem, či je taká zadná obchodníčka, a zrazu 361% navýšenie, ale pritom celková zadlženosť je minus 94,67, oni nie sú schopní. Oni proste len čo dostanú peniaze od objednávateľa, z toho stávajú. Kto tú firmu vybral? Potom to tak vyzerá, jak to vyzerá. A nič k tomu není na internete, absolútne nič. A vyrátal som podľa toho spežne metrom, čo som behal okolo, a vyrátal som si. Tak malo by to byť, ja som tam hodne pridal, aby som bol akože ohľad úplný na tú stavbu, tak som rátal, že by to malo byť okolo, no, nech som veľko, 60 metrov štvorcových. Akože sa tam stáva tá plocha, tej hasičáry. A vyšlo mi to, že zatiaľ, keď to je tých 115 tisíc, alebo koľko ste schválili poslanci? Navýšili ste tých 80 na 115, ne? 109. Tak to vychádza, že meter štvorcový nás stojí 2000 eur. 2000 eur, prosím vás. To je aké hospodárne vynakladanie prostriedkov, keď novostavbu tu na hneď oproti nám, baraku, s komplet s Peďarovým pozemkom, Peďarovi, keď som to prerátal, tak vychádza na 1133 metra štvorcové. Prečo musíme v Bratislave, vo vraku my, nie, Biskupice, podunajské Biskupice, byť v Bratislave, meter štvorcový 1970 metra štvorcový. Viete mi povedať, prečo my sme cez 2000 metrov a sme 10 kilometrov od hlavného mesta? Kto vybral to zákazku? Kam tečú tie peniaze? Mohla byť 30 tisíc, tak ako ostatné obce dostávali na tú hasičárnu. Zvyšok dávame z vlastného rozpočtu. A prečo ste to chcela, keď raz bola zmluva podpísaná na 80, prečo sa to ďalej navyšuje? A dopočul som sa, že až na 150 ste žiadali, aby sa to navyšilo. Prečo? Zlý projekt je, kto je, kde je vina? Projektant, ekonom, kde je vina? Alebo majú sa vytiahnuť peniaze z obecného rozpočtu, alebo jak to mám chápať? To sú fakta toto. Dneska som to pozeral, všetky ceny, a tu v obci máme 1133,461 a v rámci veľkého peňarového pozemku a 104 metrov štvorcových dárach. Hen to bude mať do 60 metrov štvorcových, ako som tam hodne pýtal. Viete mi na to odpovedať niekto? To je trošku malá? Momentálne neviem, postačí vám odpoveď na budúce obecné zastupiteľstvo? Budem rád, keď sa toho vôbec akože dočkáme. No tu mám ešte jednu vec. Čakal som, že už bude tá správa, ale vidím, že pani hlavná kontrolórka to Šalamonský obišla, aby nemuseli sme to na tejto porade rozoberať tie PHM. Zistili ste tam nejakú závadu? Tak to sa vás opýtam. Ja sa vás. Tie PHM, že či ste tam zistila nejaké porušenie zákona? Áno. Áno? Môžeme očakávať aj nejaké následné konanie? To rozhodujú, že ste zastupiteľstvo, ja tam povedal, je. Čiže? To sa si urobíte, ja som uvedne zastupiteľstve. Ja som kontrolný, ja som si urobil, ale dlho uvedne si to. No však práve preto, že ste kontrolný, som čakal, že či náhodou na komisii na ochranu verejného záujmu ste niečo posielala, alebo nie. No, lebo už aj minule som to naznačil, ten konflikt toho záujmu. Už si začnem nosiť aj literatúru, lebo minule mi na zastupiteľstve pani starostka povedala takú informáciu, že do dnešného dňa neviem nájsť ten zákon a paragraf, podľa ktorého som povinný si vykášať obecný pozemok pred domov, ale idem k inému.
Prosím? Článok 4 ústavného zákona o ochrane verejného záujmu. Prosím? To je ústavný zákon. 37. Áno. A tam sa hovorí, verejný funkcionár sa musí pri výkone svojej funkcie zdržať všetkého, čo môže byť v rozpore s týmto ústavným zákonom. A tento účel verejný funkcionár nesmie, je tam viacero bodov v Ačku, to je taký širší, využívať svoju funkciu právomoci z nej vyplývajúce informácie na dobudnuté pri jej výkone alebo v súvislosti s jej výkonom na získanie výhod vo svoj prospech a tak ďalej. Ale C-čko je zaujímavé. Sprostredkovať pre seba blízku osobu, pre inú fyzickú osobu alebo právnickú osobu, obchody s tým, so štátom, obcov, vyšším územným celkom, štátnym podnikom, štátnym fondom, rozpočtovou organizáciou a tak ďalej, rozpočtovou organizáciou ako príspevkovou, inou právnickou osobou s majetkovou účasťou štátu. Obstaranie obchodného styku, hej, tam zákazky a tak ďalej, áno, aby sme sa rozumeli v tom smere. A teraz, keď som už minule som to prednesol, že konflikt toho záujmu a budem čítať z faktúr, ktoré sú na internete, kde starostka priamo zadáva zákazky svojmu blízkemu, čiže mužovi, kde tiež tu je definícia toho, že kto je osoba blízka, je to súrodenec, manžel, deti a tak ďalej, osoba, ktorú možno považovať za blízku, že by teda jej ujmu považovala za svoju, čiže veľmi blízka osoba. A sú tu samé faktory, manipulačné práce, vývoz odpadového, vývoz odpadu, oprava mostíka, úprava cesty, oprava pijačia, sneh, halúze, žumpy, no akože neskutočné množstvo. Chcel by som vedieť, ako je možné, že si mám vysvetliť, že sa uvádza, že verejný funkcionár nesmie sprostredkovať pre seba blízku osobu, pre inú fyzickú osobu alebo právnickú osobu, čiže štát, medzi štátom, obcom a tak ďalej, kde je obchodný styk a deje sa to tu celé roky na dennodennom poriadku. A keď dostanem k tomu vysvetlenie. Čiže by som poprosil, že by aj je tu komisia na ochranu verejného záujmu a myslím, že by sa mala s tým zapodievať. Ona je kompetentná vo veci rozhodnúť. Len vaše stanovisko ma zaujíma, že prečo teda porušujete zákon, keď jednoznačne hovorí, že nesmie. Nevymyslel som si to, je to tu. Môžem dať nahliadnutiu, ale pani hlavná kontrolórka, určite to poznáte, správne právo, alfa, omega, áno, hlavná kontrolórka. Ten deň všetko, to je asi aj to, že je zmysel, alebo čo viem.
ale základný fakt je, že dá sa to robiť aj lacnejšie, lebo som si to preveroval. Aj vývoz tých fekálií, všetko. Aj vývoz toho odpadu. Dá sa to robiť aj lacnejšie, ale vy máte strážiť tú hospodárnosť a tú, ten verejný záujem. Ale vy nesmiete, to je jedno, že máš živnostenské veľa ľudí, tak tie faktúry, ja som si vypísal, tie činnosti sa vykonávajú každý boží rok a rovnako. A keď to viete, tak aj keď je to zákazka s nízkou hodnotou, treba vybrať, urobiť výberové konanie, ak sa ľudia prihlasia. A samozrejme, nie osloviť len firmy, ktoré sa dá s nimi dohodnúť, aby dali vyššiu cenu, aby ste mohli poukazovať, že vtedy to bolo lacnejšie. Lebo presne sa to píše aj na tom zákone o tých verejnom obstarávaní, že áno. Ale nehať to vyzvať, mám tu napríklad z tej obce Rabčica, oni oslovovali viacero aj pri tých stavebných prácach firiem, lebo dá sa vyhľadať z internetu a osloviť ich, či nemajú záujem, keď to len by nečítali našu stránku, ale v podstate dá sa to robiť aj lacnejšie, nielen ak mi hovoríte, že by to bolo drahšie, presne to alternatív som rátal, preto som si to aj zisťoval, že dá sa to robiť aj lacnejšie, len treba dodržať tú normu, aby nemohli vzniknúť takéto podozrenia. To je celé. Thank you.
konci roka spravím, čo robím vtedy faktúru, keď to robím, ne? No, toto som chcela na to upozorniť, za to, že ste mi to teraz pripomenuli, lebo niekedy sú tam oneskorenie faktúry aj za 2-3 mesiace. Prečo sa tie faktúry, keď dojdu na obec, prečo treba z mesiaci august sa nedajú v augustové, že teda priebežne aspoň niektoré aj keby s týždením, s týždenným oneskorením, napríklad si pozrieť faktúre, ja tam nevidím, niekedy aj posledný mesiac dva faktúry, len sú tam tie, jak sa to volá? Iba oznámenie, že... Viete čo, tam sú posledná zverejnená faktúra je zo 18.6.2019. A čo sa týka tých faktúr vydávaných manželom pani starostky, tak tam sú fakturované 12.10. trikrát nič. 28. zás nič. 31.7. zás nič. 18.6. zás nič. Faktúrujú sa v plnom prúde. Iné faktúry iných firiem tam sú, treba z vodárne, elektrárne a tak ďalej, ale čo sa týka presne týchto manipulačných prác, vývozu, odpadu, všetkého, od 18.6. tam nie sú žiadne faktúry na tieto práce. Absolútne. A to sú hrado chvíľové. Diskusie, dovolím si ukončiť dnešné rokovanie obecného zastupiteľstva. Ďakujem za podnety, prajem príjemný večer všetkým.